Zdravím a vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa zo série Zabudnuté miesta. V tomto videu sa spoločne vydáme do trošku menšieho kaštieľa, ktorým je Forgáčov kaštiel. Ide o dvojpodlažnú budovu postavenú v 19. storočí. Kaštiel sa nachádza v obci Lom nad Rimavicou v okrese Brezno v časti nazývanej Dolina. Kaštiel bol postavený vďaka rozhodnutiu grófa Forgáča, ktorý sa v doline rozhodol založiť sklársku hutu. Zmluva o založení tejto sklárskej huty bola podpísaná so sklárskym majstrom Jánom Fürstom roku 1801 v zámku v Haliči. Toto je také moderné už. No, moderné socialistický realizmus. Postavená bola už v roku 1802. Doteraz ju pripomína už len chátrajúci kaštiel, v ktorom býval gróf Anton Forgáč a susedný rodinný dom, ktorý slúžil bývalým nájomcom sklárskej huty. Gróf Forgáč priviedol do sklární kvalifikovaných a šikovných sklárov. Išlo o bavorských Nemcov a lužických Srbov. Po zrušení sklárne slúžil kaštiel ako ubytovacie zariadenie a pre hostiny panstva pri poľovačkách. Neskôr tento kaštiel kúpil aj s pozemkami zámožný gazda Kališka, pri oprave strechy nechal na južnej strane vyložiť červeným eternitom svoje meno. Jeho dcéra Mária sa vydala za Ondreja Koniara a kaštiel pripadol jemu. Ich syn prevádzkoval až do znárodnenia v susednom domčeku obchod s krčmou. Myslím, že sa to tu stále na niečo využíva. A sú tu nejaké vrecia. Kaštiel bol v roku 1983 prestavaný na rekreačné zariadenie. Po roku 1989 sa kaštiel vrátil v reštitúcii rodine Koniarovej, spolumajiteľom bol syn Ondreja Koniara staršieho, Samuel Ondrej. Spravovať majetok však nezvládli a tak kaštiel postupne chátral. Po Samuelovej smrti bola na celý majetok vyhlásená exekúcia a kaštiel je s celým majetkom na predaj. Kaštiel má dve nadzemné podlažia a podkrovie. Základy a murivo oboch podlaží je z kameňa. Bohužiaľ v ňom nie sú zachované žiadne fresky, historické kachlové pece alebo pôvodný starožitný nábytok. Poschodie zdobia stĺpové arkády. Ak sa vám video páči, budem veľmi rád, ak na ňom zanecháte like, komentár alebo sa prihlásite k odberu môjho kanálu pre viac zaujímavých videí.
Pred kaštielom kedysi bola dlhá budova stajní a pomocných miestností, ktorá v 50. rokoch minulého storočia vyhorela. Súčasťou kaštiela je aj susedný rodinný dom,